Na akadémii učitelia viac rozprávali o zápletke a postavách, my sme zasa viac rozprávali o vizualite, zvukových efektoch, záberoch a farbách. 15 kinovečerov RTVS s 15-dielnou dokumentárnou sériou o dejinách kinematografie Príbeh filmu Odisea. Sledujte 12. časť a po nej film Choď a pozeraj sa. Boj s mocou a protest vo filme. V premiére v piatok večer na Dvojke.